Kým sa dostaneme k odpovediam na naše otázky, chcel by som sa vám všetkým poďakovať za prejavy uznania a podpory. Veľa to pre mňa znamená a nesmierne si to vážim. Takisto neuniklo mojej pozornosti, že sa vám páčilo slovo čurili. Uvažujem nad tým, že si to dám patentovať. Začnem odpoveďou na jednu veľmi dôležitú a podstatnú otázku a dopredu hovorím, že bude tá odpoveď trochu dlhšia, ale sľubujem, že odpovede na ostatné otázky budú stručnejšie. Stanislava Koštialová 1644 sa pýta veľmi jednoducho a jasne. Všetko pekné, a čo ďalej? Pani Stanislava, je to veľmi dobrá otázka, pretože je jednoduchá a ide k podstate veci. A spolu s vami sa pýtam, a čo ďalej? Nielen s čurilami, ale aj s odstraňovaním systémových problémov, ktoré dovolili čurilám a Lipšicovmu gestapu v období temna rokov 2020 a 2023 páchať všetky tie zverstvá. Čo sa týka čuril, treba povedať, že policajná inšpekcia robí všetko preto, aby objasnila ich trestnú činnosť. Lenže nie je všetko v rukách len policajnej inšpekcie. A tým sa dostávame k druhému podstatnému bodu tejto otázky. Nastolenie spravodlivosti hatí sám generálny prokurátor Maroš Žilinka. A teraz nebudem hovoriť len o tom, ako vychádza v ústretí čurilám. Predovšetkým Maroš Žilinka sa nezaoberá činnosťou ľudí, ako sú Lipšic, Šúrek, Repa, Kysel a ďalší predstavitelia Lipšicovho gestapa, teda špeciálnej prokuratúry, a to najmä v období rokov 2020 a 2023, keď vyrábali kajúcnikov z ľudí, ktorí nikdy nemohli byť kajúcnikmi, pretože nikdy nesmeli dostať benefity v trestnom konaní. Kým Maroš Žilinka neurobí všetky kroky preto, aby bola objasnená trestná činnosť Lipšicovho gestapa, nebude možné kvalifikovane, účinne a rýchlo potrestať ani čurily.